Prázdniny všeobecne považujeme za čas oddychu a hier. O učenie školáci veľký záujem nemajú. Ak však vaše dieťa prepadlo napríklad z angličtiny, letný jazykový tábor mu môže iba pomôcť. Deti, ktoré letný jazykový tábor zažili, si ho pochvaľujú. Nie je to také, že proste sa naučíš tie slovíčka naspamäť, ale že naučíš sa ho ich nejakou hrou napríklad. Jazykové tábory fungujú v dennej alebo pobytovej forme. Trvajú najmenej týždeň, zväčša aj dlhšie. Na školu sa podobajú v tom, že deti používajú učebnice a píšu si poznámky. Učenie však striedajú hry a pohybové aktivity. Chodíme s nimi niekam do prírody, vždy po obede máme naplánované nejaké výlety, plus aj tá angličtina je tou hravou formou. Prihlásiť dieťa do jazykového tábora má zmysel aj z iného dôvodu. Dotácia hodín anglického jazyka alebo cudzieho jazyka je veľmi nízka na stredných a základných školách, tak si myslím, že to je veľmi vhodná príležitosť. Podľa psychológov však nič netreba preháňať. Pri výbere tábora si overte, koľko hodín sa deti učia. Aj malé hlávky potrebujú relaxovať. Aby ten čas bol prispôsobený vlastne veku dieťaťa, aby vlastne trebárs to netrvalo vlastne 10 hodín denne, aby to bolo relaxačné, aby to neslúžilo vlastne na nejaké odkladanie detí. Dieťa musí učenie baviť, musí byť namotivované napríklad aj zlepšením známok v ďalšom školskom roku. Aby som sa vlastne zlepšil do budúceho roku v angličtine, tak radšej som tu. Ceny jazykového tábora sú rôzne. Pohybujú sa od 130 do 430 eur. Vopred si overte, čo všetko je v nej zahrnuté. Niekde je to strava 5 krát denne, inde aj ubytovanie a doprava. Rozdiel je aj v tom, či majú deti lektora k dispozícii len na vyučovaciu hodinu alebo s ním konverzujú non-stop. Pre televíziu Joj, Beata Kšenžíková.